Maťkové dobrodružstvá, 8. časť, rozlúčka s kamarátmi. Jedno krásne jesenné ráno zobudila Maťka krikom Luna. Maťko, Maťko, kdeže si? Ešte spíš? Zakričala pri dverách. Čo sa deje? Horí? Poďme sa rozlúčiť so zvieratkami. Chystajú sa na zimný spánok. A musíme? Už aj sa vychystaj a poď. Celú zimu ich neuvidíš. Počkajte ma, idem s vami, zakričal Benny. A tak sa Maťko, Luna a Benny vybrali do lesa pozdraviť zvieratka, ktoré sa ukladajú na zimný spánok. Maťko, vidíš tu niekde ježka Jožka? Určite sme prišli neskoro. Ale Luna, neboj sa. Určite ho nájdeme. Pozrite sa hore na strom. Určite tam niekde chrápe. No to nemyslíš vážne, Benny? To vedia aj deti v škôlke, že ježko nebýva na strome. Veverička Evička, nevidela si ježka Jožka? Veru nie. Asi sa uložil na zimný spánok. Ježko, kričali ste na mňa kamaráti. Ahoj Ježko, sme radi, že sme ťa zastihli. Tak ti prajeme krásny zimný spánok. Ďakujem vám. Uvidíme sa na jar. Ježko sa zahrabal pod lístie a uložil sa na zimný spánok. Na všetko sa pozeral jeleň Ondrej. Ahojte kamaráti. Ahoj Ondrej, aj ty sa chystáš na zimný spánok? Ale kdeže? Cez zimu sa túlam po lese a hľadám si potravu. Horár nám pomáha a dáva nám do krmidiel seno. Ja som to vedela. A máme pre teba čiapku a šál, aby ti nebola zima. Jej, kamaráti, ďakujem. A tak sa vybrali Benny, Maťko a Luna ďalej hľadať ďalšie zvieratka. Ešte pôjdeme dlho? Spýtal sa Benny. Veď si nevidel všetkých kamarátov. Svrbí ma koža a je mi chladno. Ty sa škriabeš o kôru? A čo mám robiť? Kto ma to ruší zo zimného spánku? Práve sa mi snívalo o zhnitom mäsku. Taký krásny sen. Och, kamoši, veď my sme celkom zabudli na hmyz. Ten sa na zimu ukrýva aj pod kôru stromu. Tak ma nechajte spať. Otravné zvieratká. Pozrite sa, tam je medvedí brloch. Kam odišiel Macko Lacko? Haló, ahojte, čo ste mi priniesli? Hľadám si niečo pod zub a chystám sa na zimný spánok. Joj, ako som sa ťa zľakol. Ideš ho oblúda akási. Tak čo, máte niečo pre mňa? Niečo veľmi dobré pod zub. Pre teba máme med a hríbiky. Ďakujem vám, priatelia, mám vás rád. Dúfam, že nie na večeru. Určite by ste mi nechutili. Tak radšej ideme. Dobre sa vyspí a vidíme sa na jar. Pozrime sa. Zajko je už v nore pod zemou. Zavolajme na neho. Zajko, Zajko Lajko. Ahojte kamaráti. Prišli ste sa pozrieť, ako sa pripravujeme na zimu? Poďte ďalej. Naši kamaráti sa išli popúkať od smiechu. V nore sedel zajac Oliver a napchával sa mrkvičkou. Vidíme, že zásoby máš riadne. Prečo tu máme aj niečo pre vás? Ďakujeme, kamaráti. A tak sa naši traja cestovatelia rozlúčili a pokračovali v ceste. Au! Čo je toto? Veverička Evička,
Ahoj. Ahojte, kamoši. Kam ste sa vybrali teraz? Ideme sa rozlúčiť so zvieratkami. Ide zima. Už máš teplý kožuch? Áno. A nosím si do butľaviny v strome šišky, oriešky a žalude. Poďme sa pozrieť na myšiaka Ryša. Rozlúčili sa s Evičkou a pokračovali v ceste. Taká fuška. Ryško, čo to robíš? Ale robím si zásoby na zimu. No tak nestojte tam ako strašiaci v poli a poďte mi pomôcť. Hej, rub. Ďakujem vám, kamaráti. Pozývam vás na syrovú hostinu. A tak sa kamaráti ocitli, ani nevedeli ako, v myšiakovom domčeku pod zemou. Syr rozdelíme na polovicu. Polovicu si odložím a polovicu si rozdelíme na štvrtinky. Teda na 4 časti. Ďakujeme ti, Ryško. Keď sa kamaráti občerstvili, rozmýšľali, s kým sa ešte nerozlúčili. Zabudli sme na žabku Katku. Aha, Maťko a kamaráti. Ale kde ju nájdeme? Kamaráti, neviete, kde nájdeme žabku Katku? Ako to, že neviete, že žabky už dávno spia? A kam sa uložila k zimnému spánku? Niekto očividne nedával pozor na hodine prírodovedy. Žabky sa pred zimou zahrabú pod bahno. Luna ostala veľmi smutná. Nepodarilo sa im rozlúčiť sa so žabkou Katkou. Ben to videl a chcel ju potešiť. Neboj sa, Luna, veď po zime sa uvidíme opäť. V tom mu niečo padlo na nos. Kamaráti, veď sneží, utekajme sa schovať. V Maťkovej izbičke potom spolu popíjali teplý čaj. Nakoniec každý nakreslil žabke Katke obrázok, ktorý si pre ňu odložili. Maťko nakreslil žabke slniečko, aby bolo čo najskôr po zime. Benny nakreslil žabke muchu, aby mala čo jesť, keď sa prebudí zo zimného spánku. A Luna? Tá nakreslila žabku Katku, no samozrejme ružovú. To je jej obľúbená farba. Za oknom Maťkovho domčeka husto snežilo a kamaráti sa tešili na Vianoce.